Čiže rozhodli sme sa s Laurinkou, že ideme. Cestujeme do Plavy. No. Rodičia trošku byli takí, no, že... Akože autobusom stihla len tak. Ja bude také, že pán šofér, prosím, nemôžete počkať 2-3 minútky. Kamoške, bežka autobusom, také, že... Áno, počkám. No, čiže sme vyšli sme zo Senice a ozývame sa vám ďalej. Wow! No čiže teraz papáme s Laurinkou. Už som to... Okičko, moje môj sen sa splnil. Ja mám, že chicken ramen. Snívam o tom už 4 roky. Čiže... A zatiaľ je to super. A few moments later. Ja som teraz v Briti jak hovado, lebo som si objednala ten ramen. A zaplatila som za 11 eur. A ja to už nevládzem jesť a ja to nechcem vyhodiť. No to není ani také dobré. Mega, akože, ako ja by som si to nekúpila, lebo ono to chvíli proste je polevka ze slížava. Guys. Proste nechce, aby som to zjedla. No tak, bože. To je proste fail. Nečakaj. No čiže teraz nakupujeme. Shopping je fail, akože... Ja som si kúpila. Chcem si kúpiť nejaké kraťasy konečne, ale všade majú tí rovnaké, alebo proste sa mi neľúbia. Takže... No čiže tak, ja som si kúpila tričko v Berške, jak som ukázala. Ale ideme asi, že teraz na Starbucks, lebo už sa to tady nebaví. Ju to nebaví, mňa to baví. Či by to bolo moc crazy, kebyže si kúpim žlté rifle. Mňa mamka zabije, keď si kúpim rifle. A to sú ďalšie. To sú také pekné. Že by si niekde kúpil rifle. Ne, už mám 6 tých, ja mám 6 riflí. Kúpila si si 2, ale ne. Si dala to malé? Stredné. Ja mám stredné. Bože, tvoje stredné väčšie od mojej... Guys, toto je ten struggle, keď si kúpite Adidas speciálky. Vždycky sa mi tam ten sprostý, tenký jazyk dostane a nejde. Ja mám to potom... Win. I won. Guys, what do you think about my new shirt? Nevím, co tam sice napísané je, ale je mega pekné, mi sa páči. Už sme druhýkrát v house, lebo sa nerozhodnú. Ale ja si ho trošku takto zastrčím. Wait. Mne sa ľúbi toto pozri. Kajka má úplne switch. Že teraz ideme s Larou hľadať vecka. Lebo... No, dlho sme vydržali na to, že sme odchádzali... Je 15:50. Ty si odchádzala z domu o 10:00. No. Ja som vychádzala tak o 11:30. Držím ten telefón jak prdkou. Lari, zakývaj. Ideme ešte pozrieť Teranovu. Ja som v živote nebola. Za ten kúpel. Páči sa ti moje nohy? Zahrám ešte menšiu hru, lebo Lare vpadajú stále veci a padlo jej už... Kupiaci prívesky. Padlo jej už všetko. Kúpme si matching prívesky. Áno. To je aké super. Kámo, Janka sa zabije. Že Lare už dneska padli minimálne 3-krát veci. 4, pardon. A ja si myslím, že jej padnú ešte 2-krát dneska. Už je ďalšia vec padla, čiže ešte jedna vec jej musí padnúť dneska, som vyhrala. S Laurinkou na zelenej stene, zelenej streche, pardon. Prosím pekne, vracali sme sa, že 5 do Bršky. Nebudem ani komentovať, že proč, ale na konci si kúpila bundu. Ale viete, akú ťažkú. Ale peknú. Šlám, že by som si sem išla poskakať. Ja si myslím, že ak poviem skákať, tak ja by som asi, že... Asi by som mi, že prevrátil žalúdok. Tady s Kajkou dopili na skúr, ja som dopila, trošku si Kajka si řekla, že mango marakuje šťavy, už to není. Takže myslím, že skákaní nebude asi úplne najlepší voľba. Ukážem vám, ako môžete vidieť tento svet cez počkej. Guys, veľmi estetické, filter. Poď si zaskakať, Kajka. Nejdem si zaskakať. Kajka si ide zaskakať. Nejdem si zaskakať. Kajka si nechce zaskakať. To už bola sápečka. Som
dneska minula 76 eur zatiaľ. Ale Ja som minula 101. A nejsem nejaká nahnevaná, ako fajn, podľa Ani mňa. ja nie som nahnevaná, len toľko som neminula asi nikdy naraz. To vážne. To fakt. Vždycky postupne. No má to taký čilec. Už sedíme v autobuse, našťastie. Sadli sme si do Bože, pečky. ja som myslela, že umrem. Konečne sedíme. Ja sa bojím toho, že v tejto vlogisku sa bude nachádzať moje spánek takto, že... Dobré ráno. Good morning. Good morning, USA. Už sme v... Tu som prespala, akože Neviem, kde skoro sme. hodinu. No. Ja mám tak otlačené ucho z tých brýlí. Že chcem ešte spať z brýlí. To si dilina. Guys, máme tady haul, ale nakonec som si koupila jednu tričku. Úplne stránko, vôbec takýto šťol nenosím, neviem, prečo som si to kúpila, ale páčilo sa mi. Keď som si a kúpila som si, že body lotion, aby som pekne vonila. A New Yorkery som si kúpila kedesi. Úplne stránko, proste som si ich vyskúšala, som si rekla, že si ich kúpim. Ani neviem proč. Pozor na toto. Odoskoň, ono už začína leto a ja som si kúpila bundu. Čujte na to, guys. To je taká pekná bunda. Vidíte ten materiál? Ale proste som sa zamilovala. Vracali sme sa z Beršky. Vracali sme sa do Beršky ešte vycekať než do hausu. Ale mám bundu, takže som happy jak dva grepy. Začneme DM-kou. Som musela babke kúpiť veci. Šampóniky, suchý šampón. Vôbec neviem, jak voní. Dúfam, že smrdí, ale nie. Sestre som kúpila to močí. Takýto George. George sa tomu hovorí, že? Iba ja som tomu hovorila George. Nevadí. Potom je naopak. Je to naopak. Takéto tričko, ktoré už je pokrčené. Nevadí, ale je takéto pekné. Last thing som si kúpila v Hause a je to takéto tričko. Kajka, to skúšaš prvýkrát? Nie, už druhý. Tady je toto nechutné jedlo, ktoré ja neznášam. Sa fest rozmazala kamera. To akože kúpila svoje segre. Ale toto je celá zima. Ja si tady ládujem bagetu. Chcela som si kúpiť pokečko dom, ale tých 10 € by zabolelo, takže... Preto sa predvádzame v Losec meste. Nie. Vôbec meste režiča, ona vyčaká len akým si uvedomí. A smutné trpné. Keď si práve naspieva ten refrén. Idú sa bežné. Z dediny sa prepečila na predmeste. Vieš? Minúty mi ide autobus. Viete, čo to znamená? sa loučíme. Áno. Naše cesty sa A rozdeľujú. rozdeľujú. Čiže toto je asi koniec nášho vlogisku. Dúfam, že ste si to užili. Vidíme sa až zajtra ráno o 8. Áno. Čiže majte pekné hodinka. Bye.